Založenie novej spoločnosti v Českej republike má svoje pravidlá, tak si ich preberme krok za krokom. V prvom rade je potrebné vybrať si názov a sídlo spoločnosti. Názov spoločnosti sa nesmie shodovať s už existujúcou spoločnosťou. Čo sa týka sídla spoločnosti, tu budete potrebovať nájomnú zmluvu alebo súhlas vlastníka nehnuteľnosti s umiestnením sídla vašej spoločnosti. V ďalšom kroku je potrebné spísať spoločenskú zmluvu alebo zakladateľskú listinu. Zakladateľská listina sa spisuje pri jednoosobovej spoločnosti a pri viacerých spoločníkoch je to spoločenská zmluva. Dokumenty musia byť v listinnej podobe a musia mať formu notárskeho zápisu. Základné imanie je ďalšou povinnosťou, aby mohla spoločnosť vzniknúť. Minimálna výška základného imania je 1 česká koruna. Vklad je možné uskutočniť na špecializovaný bankový účet pre založenie základného imania. Hotovostný vklad je tiež prípustný napríklad u notára, ale len do výšky 20 000 korún českých. Ďalej budete potrebovať živnostenské oprávnenie, ktoré získate podaním žiadosti na ktoromkoľvek českom živnostenskom úrade. Následne podáte návrh na zápis do obchodného registra, a to na registrovom súde alebo u notára. Poplatok za návrh sa líši podľa typu spoločnosti a tiež podľa toho, či návrh podávate na registrovom súde alebo u notára. V každom prípade u notára sú poplatky nižšie. Napríklad za prvý zápis akciovej spoločnosti zaplatíte 8 000 korún českých u notára a 12 000 korún českých na registrovom súde. Po zápise do obchodného registra nasleduje registrácia spoločnosti na Českom finančnom úrade. Registráciu je potrebné uskutočniť podaním prihlášky do 15 dní od vzniku spoločnosti. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé tipy a informácie.